Pozdravujem, v tomto videu vám poviem niečo o obkladoch a dlažbách, ako sa rozdeľujú a kde sa používajú. Obklady a dlažby sú prakticky umiestnené všade, delia sa na dve základné kategórie. Jedna sú hlinené črepové dlaždice, sú väčšinou menšie a je to vypálená hlina. A druhá veľká kategória, to je gres, porcelánová dlažba. To sú všetko synonyma pre jeden typ dlaždic. Je to zmes ilov, pieskov, pigmentov, živíc a iných prvkov, ktoré sa zlisujú a vypalia a vzniká takáto dlaždica. Tieto porcelánové alebo gresové dlažby sú spravidla presné, pretože sú rektifikované, majú rôzne povrchy, majú 100% hrany v porovnaní s tým šrepom a navyše sú veľmi tvrdé a pevné. Týchto dekorov a povrchov môže byť veľmi veľa, majú rôznu štruktúru, majú rôzny povrch, sú takéto matné, alebo sú drsné, alebo sú lesklé a my architekti s tými veľmi radi pracujeme. Veľkým benefitom je aj to, že tie dlaždice sú stále také isté a nemenia svoju farbu vplyvom slnka, veľmi ťažko sa pošúchajú, poškodia a vydržia mnoho rokov. Obklady a dlažby používame tak na podlahy, ako na steny, prípadne iné aplikácie, či už bazény, všelijaké bazénové prmky, lémy, môžu to byť schody, my s tým robíme aj kuchynské pracovné dosky, napríklad tento jedálenský stôl, to je tiež jedna dlaždica, fasády, čokoľvek. Ďakujem pekne za pozornosť, dajte si like a subscribe, aby ste nezmeškali ďalšie videá z tejto série o dlažbách. Postupne ich budem prezentovať tak, ako o nich píšem v mojej knihe Obklady a dlažby, všetko, čo potrebujete vedieť.